Ahojte, nachádzame sa v areáli hotela Bivio, kde prebieha bratislavské šakové leto, B turnaj. Ale pozor, Bčko nie je v tomto prípade žiadne Bčko, pretože sú to vynikajúci šachisti. Okrem Slovákov, tu máme hráčov z Českej republiky, z Írska a z Nemecka. Zišlo sa ich tu 26 a hrá sa turnaj na 14 kôl na zápočet FIDE v štandardnom šachu. Ale nie je to len o šachu. Tunak v tomto krásnom areáli majú možnosť riešiť aj puzzle, za čo dostanú špeciálny pohár tí, ktorí to vyriešia. Tu v zázemí sa môžu hrať blicky, bughousy alebo analyzovať partie. Máme tu dokonca aj cornhole. Máme tu aj turnej v cornhole, ktorý spomínal Martin. A taktiež každý deň riešime aspoň jednu taktiku. Čaute, ja som Karol, som hlavným rozhodcom v B turnaji, kde spolu s deťmi analyzujeme rôzne partie. A aj keď sa na prvý pohľad môže zdať, to je turnaj iba do ratingu 1800, tak pri analýzach zistujem, deti často majú hlubšie myšlienky ako ja pri partiách a že často vidia rôzne veľa taktík, ktoré by som aj ja mal problém tak rýchlo vidieť. No a poďme sa teraz pozrieť, ako hrajú. Takže neváhaj a na budúci rok to chcem vidieť.